Bývalého šéfa SNS Jána Slotu prepustili zo zadržania na slobodu. Bol obvinený zo zločinu spolupáchateľstva pri korupcii, keď mal prijať a následne odovzdať úplatok vo výške 5000 eur pre žilinského sudcu Polku. Sudca na rozdiel od prokurátora nezistil naplnenie dôvodov kolúznej väzby, avšak dospel k záveru o existencii dôvodov preventívnej väzby, ktorú nahradil dohľadom probačného úradníka a písomným sľubom obvineného. Už som sa stratila, už vôbec netuším, čo sa s ním dialo. Ján Slota vinu odmieta a po prepustení vyhlásil, citujem: v tomto štáte hociaký podvodník, kajúcník, udavač povie bez dôkazu hocičo a prenasleduje vás. Možno vás to trošku nakopne viac, ukážem. No, no, no. Tak toho teda... Je to on inak. No, to, čo všetko on už vyslovil na rôzne adresy, ja som sa schválne pozrel do takej, že Wikipédie, ale kde má výroky ku všetkému možnému. Desiek k Maďarom, k homosexuálom, k vládam, k poslancom, k Ukrajinám rôznym, áno. Tak niečo som si len vybral a to, že sa zväčšil jeho objem, ja si myslím, že toľko vedomostí to už sa do hlavy nemôže zmestniť. Ten mozog sa mu roztiekol do tela. To je vlastne chodiaci mozog. Tie citáty, nedá sa všetko z toho Slotu, ale niečo predsa len stojí za to. O Slovákoch. Tak som vybral som tri. Prisahám, že tento národ nikdy nezradím. Jeden citát. Druhý. Slováci sú geneticky hlúpy národ. A samozrejme, že si vypijem. Nie som ani abstinent, ani impotent. Som normálny Slovák. Výborné. To je úžasné, nie? A posledný citát, a ten svedčí o tom, že jeho žiak, Danko, mal sa u koho učiť. Dobre, počúvajte toto. Ja som to viackrát čítal a stále pomaly, neviem čítaj, presne. Pomaly, aby sme... Slovenský národ je dosť sprostý národ, i keď som jeho súčasťou. Ale keď niekto chce ísť niekde a silou mocou chce ísť tam, no tak keď je tak sprostý, že tam chce ísť do tej hnojačky, tak nech tam ide. No. Aj na tomto prípade krásne vidno na tie regionálne rozdiely, že v Žiline vám stačí 5000 eur na uplatenie sudcu a keby toto vedel Rusko s Kočnerom, tak by zmenili trvalé bydlisko v momente. A mňa by ešte zaujímalo, že či to ten Slota, to prepustenie, išiel hneď aj zapiť. Však on nepije. Miško, ako normálny Slovák. No vôbec v živote ja nepil, nikdy. Ja si tiež myslím, som v živote nevidel opitého. No. Ale no. Čo som sa povedať, že podľa mňa tých 5000, lebo si zober, to bol sudca, pozri si jeho meno. Polka. No. Čiže on mal dostať nezobral celý 10 000, ale len tú polku. A druhá vec je, že ja som počul, že ako to bolo v tej súdnej sieni, lebo oni tam stáli a bol tam ten právnik za tú obžalobu a on sa pýtal, tak je pravda, že ste ponúkli 5000 na to, aby ste uplatili tento súdny proces? Slota pozeral len tak von oknom a on znovu. Tak je pravda, že ste 5000 a už to nedalo ani tomu tomuto sudcovi, tak on hovorí: pán Slota, odpovedajte. A on: ja som myslel, že to sa vás pýta.